Dobrý deň, volám sa Ela Šimková a nachádzame sa na škole Ľudovita Fulu. Dnes máme projektové dni a prišli sem ľudia s rôznymi profesiami. Poďme sa na to pozrieť. A vojačkou som sa stala kvôli tomu, že som vždy bola športovo nadaná a vždy som sa chcela vyrovnať chlapom. A toto povolanie vykonávam od roku 2014. Čiže nejakých, dajme tomu, 10 rokov. A baví vás toto povolanie? A toto povolanie ma baví, naplňa ma, vždy sa niečo nové učím, vždy stretnem nových ľudí zaujímavých, takže áno, baví ma to. Besedu sme mali o vojakoch a ako funguje vojenský systém a ako funguje lekárstvo. A ako sa ti to páčilo? Páčilo sa mi to veľmi, dozvedel som sa plno nových informácií a veľmi ma to zaujímalo. A rozmýšľal si o tom, že by si sa stal vojakom? Tak áno, rozmýšľal som o tom, ale je to dosť nebezpečná práca, ale veľmi ma to zaujíma. Aké dlhé štúdium potrebujem na to, aby som sa stala vedkyňou? Takže musíte skončiť najprv základnú školu, potom pôjdete na strednú školu, najlepšie na takú všeobecnú školu, keď ešte neviete vlastne na aký druh vedy alebo na aký žáner vedy vás zaujíma. Potom musíte skončiť teda gymnázium, tú strednú školu, potom pôjdete na vysokú školu, skončíte vysokú školu a potom pôjdete na doktorandské štúdium, čiže to je ďalšie 3 alebo 4 roky doktorandského štúdia a potom sa môžete stať vedcom. A ako dlho vykonávate túto prácu? Myslím, že presne 13 rokov. A baví vás byť vedkyňou? Áno. Robili sme aj pokusy, takže skoro všetky vyšli, takže sme boli veľmi prekvapení, ale vlastne aj o tých pojmoch, čo nám vysvetľovali, tak tiež som sa dozvedela veľa nových vecí. A rozmýšľala si o tom, že by si sa stala vedkyňou? Áno, vedkyňou som sa nechcela stať, ale vlastne po tejto prednáške alebo besede sa mi to veľmi akože páčilo. Aj som si tak pozerala z toho pohľadu, že aj sa mi to páči, aj by ma to tak zaujímalo, ale tak určite je to ďalej, takže ešte neviem. Ako dlho ste zdravotnou sestrou? No, školu som končila v roku 1995, takže je to 28 rokov. Toto povolanie ma baví samozrejme, milujem svoju prácu s novorodenietkami a čo ma najviac baví, páči sa mi, keď mamičky sa vracajú po 2-3 rokoch alebo ich stretnem v meste a spoznajú ma a poďakujú za to, čo som pre nich urobila. Nielen ja, a samozrejme, ale aj moje kolegyne.